Dobrý deň, milí priatelia. Na jeseň minulého roka sme vám spolu s Peťom Sabom, ktorý tu dnes so mnou sedí a som tomu veľmi rád, a v spolupráci s portálmi Infosecurity.sk a Aktuality.sk priniesli prvú sériu investigatívnych článkov v tieni sankcií. Ruské peniaze na Slovensku. V nej sa nám podarilo rozkryť ruské podnikateľské aktivity ľudí napojených na tie najvyššie kruhy v Kremli, ktorí zároveň veselo podnikali aj na Slovensku. Naša nová investigatíva sa mala sústrediť na sieť nehnuteľností, ktoré ruskí biznismeni vlastnia v našej krajine. No stalo sa to, čo nikto nečakal a zároveň sa tomu ani potom nik nečudoval. Slovensko si nedokázalo ochrániť kataster, vlastnú kritickú infraštruktúru pred kybernetickým útokom, nuž a keďže kataster nebol dostupný, rozhodli sme sa hľadať inde. Nuž a dobre sme urobili. Počas júna nás čaká pokračovanie, druhá séria článkov a podcastov v tieni sankcií Ruské peniaze na Slovensku a môžem vám sľúbiť, máte sa na čo tešiť. Ahoj Peťo, veľmi som rád, že sa nám znovu podarilo stretnúť v tomto štúdiu, aby sme sa bavili o tom, ako ruské peniaze, zrejme ľudí, ktorí majú blízko k samotnému Kremľu, tečú peňažnými, finančnými kanálmi aj našej Slovenskej republiky, pretože v tej prvej sérii, ktorú sme publikovali spoločne na jeseň minulého roku, sme toho zistili celkom dosť. Dnes budeme hovoriť o prvom článku z tejto série, ktorý sa nazýva, alebo teda ktorému sme dali titulok Poliaci ho označili hrozbou, Slovensko za obchodného partnera. Takže prosím ťa, vedel by si mi veľmi rýchlo povedať, že o čom v tomto článku ide? Ahoj. V tomto článku ide v podstate o podnikateľa s menom Oleg Fedorčenko, ktorý má firmu na Slovensku a má aj firmu v Poľsku, a teda ako už vyplýva z toho názvu, tak vlastne Poľská republika Olega Fedorčenka ešte v roku 2023 zaradila na sankčné zoznamy ich vlastné, teda poľské, a dá sa povedať, že identickú firmu s identickými zámermi a vlastne spôsobom fungovania má založenú aj na Slovensku, a táto firma na Slovensku v podstate donedávna ešte stále mala pomerne vysoké tržby, čiže bola naozaj že funkčná, a ten rozdiel vlastne je teda zrejmý, že zatiaľ čo teda v Poľsku ten človek bol kvázi označený za nežiaduceho v ich vlastnej krajine, tak na Slovensku i na druhej strane v podstate o tomto človeku ani nevieme. Prvé nejaké informácie o ňom prinášame až my. A vlastne ten jeho biznis tu mohol ako keby kvázi úplne v pohodičke si mohol tu ten biznis zavrieť. A to ešte nevieme, že čo vlastne ako keby v rámci spojitosti so Slovenskom ešte ďalej využíva. Čiže minimálne tieto závery, ktoré vieme povedať takto povrchne, sú úplne v jednej línii s tými závermi, na ktoré sme vlastne prišli počas tej prvej série, že ruskí biznismeni často napojení aj priamo na vysoké štruktúry ruského štátu, napríklad na Gazprom, ako sme to hovorili o tom v minulom článku, si tu môžu v zásade nerušenia voľne podnikať. Prosím ťa, ako si vysvetľuje, že Slovensko na rozdiel od Poľska neprijalo voči Fedorčenkovi žiadne sankcie, aj keď vlastne jeho aktivity boli prakticky rovnaké na oboch stranách, aj v Poľsku, aj na Slovensku. Je to veľmi taká zázračná situácia, že zrazu proste ako keby si prešiel nejakým tým rozprávkovým lesom z jednej krajiny, kde ti nie je dopriaté do krajiny medu a mlieka, kde zrazu môžeš všetko. Asi je, neviem, či to nazvať nejakým, či to nazvať akože, že chceme mať lacné tovary z Ruska, hej, alebo to chceme nazvať, že naopak si nechceme brániť našu ekonomiku, pretože vlastne to, ako to Poľsko zdôvodňovalo tie sankcie, tak sú spojené s tým, že vlastne oni zasankcionovali Fedorčenka vlastne pretože
je predstaviteľom veľkého vlastne chemického koncernu z Ruska, ktorý sa prezentuje tým, že naozaj vyrába veľké množstvo chemikálií v obrovských množstvách a vlastne jeden z tých trhov, na ktorý ako keby pristupuje, je aj európsky trh. A vlastne už v minulosti sa hovorilo o tom, že vlastne ten kvázi ruský vojenský výrobný komplex je veľmi úzko spätý práve s týmto chemickým výrobným komplexom, pretože samozrejme chemikálie sa vo veľkom využívajú na výrobu výbušnín a tým pádom vlastne tieto dve časti sú ako keby prepojené. No a tým pádom vlastne to Poľsko to vyhodnotilo, že nielen, že to kvázi môže ako keby ekonomicky škodiť Poľsku, pretože sa tu predáva nejaké lacné chemikálie z Ruska, ale ešte to vlastne aj ako keby môže podporovať vlastne ten ruský vlastne vojenský výrobný komplex a tým pádom podporuje to samotnú vojnu na Ukrajine. Jasné, čiže vlastne dívame sa na to, že Poľsko, náš bezprostredný sused, klasifikuje aktivity tohto ruského podnikateľa, obchodníka ako bezpečnostnú hrozbu. Práve kvôli tomu, že ten vojensko-priemyselný komplex v Rusku je bytostne spätý a hierarchicky štrukturovaný smerom ku Kremľu. Ako prirodzene v každej veľkej priemyselne schopnej, na Rusko to teda platí v zásade aj teoreticky, ale chcel som teda povedať, že napríklad aj na Čínu, kde všetky takéto aktivity akože nutne vedú potom k priamo centrálnemu riadeniu a teda práve kvôli tomu, aby jednoducho nebola žiadna pochybnosť o tom, že Poľsko si nechá na svojom území pôsobiť človeka, ktorý je spätý práve s aktivitami a s agresiou Ruska na Ukrajine, tak bol uvedený na ten zoznam. Napriek tomu na Slovensku veselo podniká ďalej. Prosím ťa, prečo je to problém? Prečo je problém to, že ruskí podnikatelia, ktoré sú na sankčnom zozname alebo sú vylúčení napríklad z podnikateľských aktivít alebo z možnosti podnikať v Poľsku, získavajú úplne v pohode prechodný pobyt na Slovensku. A čo to svedčí? O čom to svedčí o našich inštitúciách? Tak ono to v podstate je späté s tým, že samozrejme, že v tomto prípade ten Fedorčenko ten prechodný pobyt získal pravdepodobne v období, kedy ešte v podstate sa neriešili nejaké sankcie takéhoto charakteru a nebola tu ešte taká otvorená vojna invázna na Ukrajine. Môžem ti do toho takto kreatívne skočiť, akože my sme vlastne ešte aj na to ruské MGIMO, kde sa vychovávajú ruskí diplomati, alebo teda aj iní diplomati, ktorí potom slúžia krížom krážom po krajinách aj Európskej únie a väčšinou odtiaľ sa draftuje do ruských spravodajských služieb. My sme tam tých mladých ľudí tiež posielali počas celej uplynulej dekády až po dneska pred vypuknutím vojny, takže v tej línii, že Slovensku si udržiava čulé inštitucionálne vzťahy s Ruskom, tak to úplne sedí a ide to ruka v ruke s tým vlastne, o čom sa dneska bavíme. Ale aj v tomto prípade proste to je skôr ako keby to využívanie tých zákonných medzí, ktoré na Slovensku máme, kedy proste získať kvázi ten prechodný pobyt na Slovensku je práve najjednoduchšie tým, že deklarujeme, že tu niekto bude deklarovať ten cudzinec, že tu má podnikanie. Je to jeden normálne v zákone uvedené, že takéto chce človek podnikať, má to založené a preukáže sa, že podniká tu, tak v podstate môže získať ten prechodný pobyt úplne že jednoducho. A preto napríklad aj je úplne štandardné, že dnes napríklad vidíme, že množstvo ľudí z Ukrajiny tu má založené napríklad firmy alebo živnosti. Je to práve kvôli tomuto, že proste to je pre nich ten najjednoduchší spôsob, ako si tu môže ten prechodný pobyt získať. A tým pádom to, čo je na tomto najdôležitejšie samozrejme pre tých ľudí, je to, že oni získajú tu kvázi ten občiansky preukaz, vlastne, ktorý je z krajiny Európskej únie, Slovenska a vlastne tým pádom majú ako keby voľnú vstupenku na cestovanie v rámci schengenského priestoru. A samozrejme
vyvstáva tu tá otázka, že keď Poliaci vyslovene tohto človeka označia za nežiaducú osobu u seba v Poľsku, takže či by aj Slovensko to nemalo nejakým spôsobom preverovať. A niekto, ako tam, ja si myslím, že je tam tá otázka, že tak dobre, tak ako poďme sa baviť teraz o tom, že či chceme ako keby, že teraz poďme brániť každému podnikateľovi z Ruska tu podnikať, hej, akože tak to nemá žiadna krajina v podstate, dokonca ani Ukrajina to tak nemá v podstate ešte, hej, že tiež majú nejaké sankčné zoznamy, nemajú... Na to tie sankčné zoznamy sú, aby ten zvyšný legitímny... Len presne toto je to, čo aj tí Poliaci vlastne uviedli, že vlastne tu ten ako keby ten hlavný dôvod je to, že vlastne ten Oleg Fedorčenko fungoval s tou svojou firmou v Poľsku vlastne, fungoval ako ten proxy toho veľkého koncernu chemického z Ruska. A toto ako keby oni považovali za ten najväčší problém. A toto je zase tá otázka potom, že či to tiež akože my nevnímame ako Slovensko ako problém, že proste tu máme naozaj, lebo to nie, tá jeho firma na Slovensku nebola malá. Hej, ona ešte v roku 2018 mala tržby na úrovni skoro 100 miliónov eur. To znamená, že cez Slovensko sa proste predal technický metanol, naozaj to museli byť proste tisíce, 100 000 proste tón toho materiálu a to je materiál, ktorý sa využíva napríklad na výrobu hnojiva, hej. A v podstate vyvstáva tu tá otázka, že OK, tak teraz sa poďme baviť o tom, že na jednej strane OK, nakupujeme niečo lacno alebo nejakým spôsobom, že označíme to za lacné a tým pádom pre nás nejako výhodné, ale zase na druhej strane, čo tým financujeme, hej, že keď to nakupujeme. A tu nehovoriac o tom, že vlastne ako keby, čo sa nám podarilo zistiť z tých účtovných závierok, je to, že vlastne Slovensko bola v mnohých prípadoch ako keby len prestupná stanica, hej, že veľa z toho vlastne odchádzalo do iných krajín Európskej únie, hej, takže zase je to možno otázka aj potom na ďalšie skúmanie napríklad tých finančných tokov, čo sa týka napríklad daní a tak podobne, pretože toto sú veľmi obľúbené ťahy, napríklad pri podvodoch na daní z pridanej hodnoty, pretože proste ten cezhraničný obchod nie je zaťažený tou DPH, ale ako náhle to už skončí v nejakej krajine, tak už tam sa tá DPH musí pripočítať. A toto je veľmi často využívajú rôzni podvodníci a teraz to nechcem hovoriť, že sa to dialo aj v tomto prípade, lebo nemám k tomu také dôkazy, ale je to minimálne prešetrenia a pýtať sa, že prečo musí byť založená firma v Poľsku, prečo musí byť založená firma na Slovensku, prečo sa neobchoduje priamo s nejakou ruskou firmou, hej, že toto je tá otázka, že, pretože tak, ako sme to povedali, nie všetky ruské firmy sú na sankčných zoznamoch, nie všetky ruské firmy, nemôžeme s nimi obchodovať, hej. A to, čo by som ešte možno, to, čo by som k tomu ešte dodal, je to ďalšie, že vlastne už v minulosti sa práve o týchto chemických produktov, ktoré boli späté s poľnohospodárstvom, sa hovorilo, že sa zakrýva napríklad ich pôvod, hej, že pretože niektoré sú sankcionované tie produkty. Vlastne Investigácia CZ prišla s týmto odhalením, že napríklad močovina vyrobená v Bielorusku, ktorá bola sankcionovaná, podnik, ktorý bol sankcionovaný, tak vlastne skrýval ten toho pôvodného výrobcu a práve využívali to, že vlastne tú močovinu nejakým spôsobom previezli do Poľska, kde ju deklarovali, že ju vyrobil niekto iný a predávala sa vlastne do Európskej únie, končila napríklad aj v Česku. A toto je presne ten ako keby ďalší problém, ktorý tu môže nastávať. Že vlastne kvázi my nemusíme úplne presne vedieť, že na čo sa tu pozeráme alebo čo tu bolo a to si myslím, že je práve otázka na tie orgány na Slovensku, že či toto vôbec monitorovali, či to vôbec monitorujú, či si to vôbec všímali, pretože minimálne od toho roku 2023 už museli mať jasnú indikáciu z toho Poľska, že tak niečo tu nie je v poriadku a my máme už rok 2025 a vlastne tá firma ako keby stále je živá, aj keď už sú tie tržby naozaj že minimálne, takmer nulové, ale bolo vidieť, že tá firma si dobehla proste úplne v kľude, ako keby ten biznis, že už ten biznis asi... Prosím ťa, aký tam bol obrat? Tak v 2018 to bolo takmer 100 miliónov eur. OK, takže obrat. To je naozaj, že nie úplne zanedbateľná čiastka. To je na porovnanie, je to napríklad okolo 150 miliónov eur má najväčší výrobca biopalív na Slovensku. Alebo biozložky do palív. A toto je to relevantné číslo, lebo tu máme hráča, ktorý nie úplne, že predáva niekde v potravinách v malom meste.
nejaká rúska rodina, ktorá sa sem presťahovala, ale je to veľký biznis práve ako sme povedali, s materiálom alebo s produktami, ktoré sú podľa logiky veci nutne nejakým spôsobom napojené na ten ruský režim. Problém je v tom screeningu, ty sa tak básnicky pýtaš, že či Slovenská republika robí nejaký screening a podľa toho, ako ja som oboznámený s slovenským bezpečnostným systémom a tým, ako funguje a tým, aké zložky v ňom pôsobia, tak áno, mali by sme to vedieť, pretože tieto veci by nám naozaj nemali újsť. A ak by sa náhodou nejakým nedopatrením malo stať, že takéto obrovské finančné toky by mali prechádzať mimo našu pozornosť, tak práve tu existuje tá spravodajská výmena medzi takými spojencami a blízkymi susedmi, ako je Poľsko. To znamená, nazdávať sa alebo dávať na stôl hypotézu, že my sme o tom nevedeli, je takmer v zásade by sa to dalo odškripiť, že toto je fakt málo pravdepodobný scenár. No a to je smutná správa o stave krajiny, pretože znovu sa dostávame do bodu, kedy si hovoríme, že máme síce vedomosť o tom, že sa tu tadiaľto tečú rúske peniaze napojené na ruský štát, no napriek tomu akákoľvek protireakcia visí na rozhodnutí politických elít. Ľudí, ktorí riadia štát, tak tomu stále bolo a žiaľ aj stále je. Kauza Nitro Trading, myslí si, že môže niečo zmeniť v legislatíve, že kebyže sme sa bavili o tejto kauze, o všetkých iných kauzách a o všetkých odhaleniach, ktoré prinesieme a teda možno prezradiť divákom aj poslucháčom, že začíname zľahka v tejto sérii a že sa to bude už iba stupňovať. Myslí si, že máme na to tu nejaký politický priestor alebo legislatívny priestor možno v budúcnosti, aby sme dokázali reagovať aj na takéto hrozby? A teda možno dokončím aj tú myšlienku, že nielen tie principiálne bezpečnostné, ale potom tu máme aj ten ekonomický rozmer, o ktorom si hovoril, že máme tu rôzne konsolidačné opatrenia, ktoré sú veľmi nepopulárne a zároveň sa dívame aj konkrétne v tomto prípade na prípadné akože zásadné daňové úniky alebo finančné úniky, ktoré by mohli ísť do štátnej kasy, ak by sa tomu relevantné úrady venovali. Tak akože ten priestor tu určite je na to a kvázi, keď to tak poviem, že ja skorej chýba mi tu taká nejaká transparentnosť v tom ponímaní, že a to je možno výzva aj pre celú ako keby Európsku úniu v tomto smere, že keď každá krajina má svoje ako keby vlastné sankčné zoznamy, tak a ešte na on top of that je európsky sankčný zoznam, tak by možno minimálne stálo za to mať proste nejaké centralizované miesto, kde by sa tieto zoznamy spájali a kde by proste jednoducho svietili tie informácie aj povedzme pre verejnosť, ale teda primárne by to najprv teda malo byť samozrejme pre tie kontrolné orgány v tých jednotlivých krajinách, kde by im to ukázalo, že tak tento človek alebo táto firma je na sankčnom zozname v tej a v tej krajine Európskej únie a je to kvôli tomuto a tomuto a vieme, že proste ten človek má nejaké väzby aj vo vašej krajine a k tomu by potom mohlo byť proste nejaké vysvetlenie typu, že tak my ho zatiaľ nesankcionujeme preto, lebo nevidíme v tomto ten problém alebo u nás také aktivity nevyvíja alebo proste niečo takéto. A toto mi ako keby do nejakej miery chýba. A je to presne o tom, že to je ako keby tá úzka spolupráca medzi tými jednotlivými krajinami, že vlastne ako keby tá nejednotnosť a ten vlastne rôzny prístup na tejto úrovni toho, ako sa zakročuje voči jednotlivým povedzme firmám alebo ľuďom, tak proste to potom naštrbuje tú celú integritu toho vlastne bezpečnostného systému tej Európskej únie, lebo to je presne to, čo sme hovorili, že čo vlastne využívajú tí ľudia, že zatiaľ čo ja neviem, daná osoba je napríklad na sankčnom zozname vo Veľkej Británii, síce nie je v Európskej únii, ale proste je súčasťou Európy, Veľká Británia, západného sveta,
tak napríklad vďaka tomu, že ten človek proste má nejaké prechodné bydlisko na Slovensku, tak získa tu proste kartičku, vďaka ktorej môže cestovať voľne po tom schengenskom priestore. Nehovoriac o tom, že potom tu máme napríklad tie krajiny ako je Cyprus, kde zase sa dal napríklad kúpiť vlastne pas, hej? Že tým pádom občianstvo a zase sa otvárajú tie dvere ešte viac. A toto ako keby tá nejednotnosť tých jednotlivých systémov je do veľkej miery podľa mňa práve ten problém. Hej? Že, a ako, toto je myslím si veľmi krásny príklad na tom, že ako my Poľsko naozaj považujeme za jedného z tých najbližších spojencov, však je to súčasť V4, stále sa tu hovorilo, že to sú naši vlastne najbližší partneri, ktorými by sme mali spolupracovať a ako kvázi v tejto veci to nie úplne tak dobre funguje. Úplne to krásne ukázané, že vlastne zatiaľ, čo v jednej krajine je proste na tom sankčnom zozname, tak u nás jednoducho o tom človekovi ani možno nevieme, respektíve tie informácie sú veľmi strohé. A naozaj tu nerobil malý biznis ten človek, že to je proste... Čiže apeluješ na väčšiu transparentnosť, lebo jedna vec je tá spravodajská výmena medzi rôznymi bezpečnostnými zložkami štátov, spojencov, alebo už na akejkoľvek platforme sa odohráva. Tá sa odohráva stále a výsostne na báze dôvery. Aj to už na tej najmenej transparentnej úrovni, kedy si spravodajské služby vymieňajú relevantné informácie, nemusia sa držať veľa inštitucionálnych nejakých rámcov, ale tam to naozaj stojí a padá na dôvere väčšinou medzi tými vyššími predstaviteľmi tých samotných zložiek, inštitúcií. A to teraz vieme, že medzi Slovenskom a zvyškom civilizovaného sveta vyzerá veľmi bledo, respektíve nevyzerá vôbec. A veľmi s tebou súhlasím v tom, že snahou Európskej únie by malo byť čo najväčšie stransparentnenie a dokonca zverejnenie týchto informácií, aby verejnosť, novinári, aktivisti a vlastne úplne ktokoľvek dokázal sa v týchto informáciách orientovať, pretože dneska v stave, kedy tradičné médiá vlastne stratili ten gatekeeping a už nikto a už vlastne samotní politici napríklad alebo iní významní hráči dokážu mať vlastný mediálny výtlak tým, že majú vlastné kanály na sociálnych sieťach, tak je mimoriadne dôležité, aby verejnosť mala prístup k solidným, overeným informáciám, možno k takým, ktoré nie sú že skryté, tajné, ale nikomu predtým nenapadlo, že by bolo vo verejnom záujme tieto informácie nejako systémovo zverejniť. Takže toto je akože veľmi dobrý impuls aj nápad, s ktorým súhlasím jednoznačne a hlavne kvôli tomu, pretože aj ja osobne vnímam tú úlohu tej investigatívnej žurnalistiky, že tá úloha sa že toto si dáme ešte raz. A ja osobne vnímam, že úloha investigatívnej žurnalistiky stúpa, je dôležitosť narastá práve kvôli tomu, že ten informačný priestor je čoraz viacej zahmlený a dostupnosť takýchto zdrojov je potom úplne kľúčová. Čo by malo robiť Slovensko, aby zabránilo obchádzaniu sankcií cez firmy, ktoré tu fungujú možno iba ako prestupná stanica? To, čo sme sa asi bavili teraz, že vlastne viacej spolupracovať, všímať si možno tie sankčné zoznamy aj tých iných krajín a vlastne áno, aj proaktívne možno niekedy komunikovať tie dôvody, že napríklad... Ale ja to možno opravím, čo si myslíš, že je naša úloha ako ľudí, ktorí sa snažia tieto informácie získať, stransparentniť a zverejniť? Čo by sme s tým mali robiť my s takýmito odhaleniami? Tak my asi vieme ich len odhaliť a teda povedať o tom ostatným a v podstate kvázi aj tak tlačiť možno na tie orgány, aby začali s tým niečo robiť, aby sa aspoň k tomu vyjadrili, že teda prečo, alebo že či minimálne sledujú tie kroky a že aspoň, aby sme mali aspoň túto minimálnu základnú informáciu, že áno, vieme o tom, máme to v nejakom pipeline, kde si to sledujeme, že proste čo sa deje a proste aspoň takúto nejakú základnú konfirmáciu toho, že OK, že bereme na vedomie, hej? Keď to takto povieme, že zjednodušene, to je ten úplný základ.
A samozrejme tá nadstavba toho je tá, že áno, že vyjadrovať sa k tomu bližšie, to znamená, že napríklad, nehovorím teraz, že nám majú sprístupňovať spravodajské služby nejakej operatívnej informácie, ale tak, ako si ty povedal, proste veď aj tie sankčné zoznamy sú vlastne nejaké oficiálne dokumenty tých krajín a proste ako keby aj na to vyjadrenie k takýmto oficiálnym dokumentom môže byť tiež nejaké oficiálnejšie. Nemusí to ísť naozaj do detailov, môže to byť proste strohé popísanie stavu veci, že áno, zistili sme, že tento človek tu má takúto firmu, má tam 100% podiel. Ďalšia vec je aj to, že na Slovensku máme pomerne silné zákony, ktoré sa týkajú práve toho preukazovania konečných užívateľov výhod. A to je napríklad ďalšia otázka, že či je v tomto prípade napríklad zapísaný skutočný ten ako keby vlastník tej firmy. Že tu, čo keď toto je naozaj, ako sme povedali, proxy, nastrčený človek, proste, ktorý síce je fyzická osoba z mäsa a kostí, ale v podstate on vlastne ako keby z toho nemá profit z tej firmy, pretože ten končí niekde v nejakej úplne inej firme, ktorá je v Rusku. A toto my vlastne ako keby nemáme zaznamenané v tých našich záznamoch. Čiže toto je ako keby ďalší level, ktorý sa dostávame na ten level tej, povedzme, že tej obchodnej legislatívy, keď to tak poviem. A toto všetko vlastne so sebou súvisí, že všetky tieto veci by mali nejak spoločne ako keby hrať dokopy. A je to tak ako v mnohých veciach na Slovensku, že proste máme niektoré veci dobre nastavené, ale tá spolupráca potom neskôr ako keby a implementácia je hrozná. To som chcel povedať, že my síce tie zákony máme ako pri všetkom, respektíve pri mnohých iných rôznych prípadoch, už len vynúcovať by ich bolo dobré. Áno. A to je možno výzva pre tých, ktorí prídu po súčasných politikoch, ktorým chýba politická vôľa, aby stransparentnili to, čo nie je tajné a to, čo nie je ani označené tou pečiatkou, že neverejné, pretože všetko, čo nie je tajné a neverejné, by malo byť verejné práve vo verejnom záujme. A takisto upriamiť ich pozornosť na to, že zákony síce máme, ale bolo by ešte aj fajn donútiť alebo teda motivovať úradnícky aparát k tomu, aby ich vynúcoval, pretože bez politickej vôle a bez politického impulzu sa to nestane. Veľmi pekne ti ďakujem za skvelú prácu. Naozaj pre mňa je hrozným potešením stále čítať nové články, ktoré mi pristanú v maili. Týmto sa tiež chcem poďakovať aj aktualitám, aj tebe ešte raz za projekt Infosecurity.sk a v neposlednom rade aj Fondu pre investigatívnu žurnalistiku, ktorý tento projekt financuje. Takže zatiaľ ti ďakujem pekne a vidíme sa pri ďalšom dieli. Ďakujem aj ja a vidíme sa, počujeme sa.